Vítajte v hre Granny and Grandpa. Hral to aj asi mister, takže toto je taká inšpirácia. Takže ideme si to zahrať. Dáme si klasický. Len dneska som si to stiahol, takže si to malo ľahký. Chapter 1. Mambo. Mal por la tipa se trancó. Parece que le falta aceite. Vypni to. Dobre. Takže za tu daj ho do detskej izby. Teraz od nás skúšajte. Tak to je. No to uvidíme, či určite na tom to bude. Neviem, čo sa to takto nerobí, pretože to len kúkol, dá si mistra ten začiatok. Neviem, len ten začiatok. Takže ma hneď nezabijú. Toto bolo veľmi blbé. A samozrejme, ako keby to bolo na schvál. Je tu babka. Prepáčte, lebo tu má mama. Teraz zakrižuje o mne deduško. Dedo Edo. Takže si počkám, kým to príde. Hello? Jak sa máš? Aj ma obkočali. Tak teraz neviem, jak som to urobil. Jakým spôsobom žijem. Tak neviem, ako. Skrie. Bohužiaľ, teraz neviem, kedy mám výsť. Dobre, to otočím. Teda babi z mňa niekde inde. Ovnou. Berto! Ahoj. Budem behať jak nikdy. Nechaj ma na pokoji. Aj ty dedo starý. Emil debil. Kamo, nechajte ma. Teď odtrhneme len ten káblík. Rýchlo pôjdeme tuto. Krca. Prosím. Je tu dedo? Mám to otvoriť? Rýchlo ideme prepílku. Teda prepílku tu máme. Rýchlo pre dosku. Pre dosku. Teraz neviem, čo mám robiť. Podľa mňa doska bude niekde hore. Nikde som to nevidel dole, že by som ju potreboval. Takže ich zase takto okabáti. Ideme hore skúsiť. Ideme skúsiť. Jakou mám ísť? Skúsim ľavou. Yes? To.
Yes, dvere kone. Nemyslím vážne, že potrebujem zelený kľúč. Tak nás choval. Teraz zase ešte dedo k tomu. No kde si? Taký pomalý. Ty si pomaloch. Pomalý. Je to stará babka. Tam je. Emilkovia, debilkovia. Zdraj. Poďme túto. Tu schovaj sa do skrine. Tu je zelený kľúč. Tam je dedo. A pomoc! Ľudia! Tu dúfam nemôžu ísť. Prosím. Sa dá urobiť palarizéra, baktola. To sa mne bude hodiť. Ideme pre červený kľúč. Ten viem, že do jednej série vravela, že by mal byť v kuchyni. Tak dúfam, že tam aj bude. Zavri sa dvere. Teraz sa môžeme dostať. Ale tam teraz nechcem ísť. Som sa ísť prepačením tu! Sa aj posral. Ja som teraz bral akože kladivo, aby som ich mohol zabiť. Kladivom ich môžem zabiť? Asi nie. Pláca. A tu potrebujem rozbiť nájdi stroj. To neviem si vážne, on bolo celý čas kladivo. OK. Pašidlo. To neviem na čo mi je. Tu, parapap. Tak záchod schválno. Ja som sa jej dosral ľudia. Musíme proste vyrobiť ten polarizer. Komu to nemyslíš vážne, tak nás chvál. Stará babka. Viete čo, ja otvorím len ten červený kľúč. Nebudem to robiť nejaké zbytočné veci. Len ma rýchlo zaujíma, čo tam bude. Rýchlo. To je otvorené, to je otvorené. Šropovák. Napríklad niečo, nejaká sekera, alebo čo si? Alebo niečo, čo by sa mi zišlo, preto viem v tejto sérii je sekera. Som videl toho psa. Tam, kde ho ponáhaňal. A nikde to nevidím. Tu sklep asi. Tu je dobré. Ten treba ten trezor. Rýchlo poď hore. A ja asi aj viem, kde ten... Keby tam...
Asi viem, kde to patrí. Rýchlo. Tuto to bude. Tuto to je. Sa teraz učím dedovi hore. Že není taký blbý. Ako jeho priateľka. Poďte tu. 2683. Tam je to páčidlo, to ma zaujíma, kde by mohlo patriť. Rýchlo. Poď to dáš. Ten kód tam musíš dať. Kód. 2, 6. Otváraj. Máme kľúče od auta asi. Neviem, čo to je. Len tam bolo písané, že mám postaviť auto, tak to asi bude od auta. Hej, nájdi kolesa od auta. Položím tu. A teraz zase tá istá rozprávka. Pojďte, nemám na to celý deň. Tu by sme mohli byť bezpečí. Po mňa sakrka. Poď, a ideme. Tuto som videl nejakú vec. Hej, tu je benzín. Tu budeme potrebovať. Vieš čo, zoberiem to páčidlo. Videl som takú jednu vec, na ktorú by sme mohli využiť. Čiže pri kúpeľke, preto sme tam predtým boli, sme hľadali ten červený kľúč. A ja som on zle zabočil. Tak tam bola taká šachta a páčidlom by sme ho mohli otvoriť. Čo sa tam skrýva, neviem. Odložíme si to tu. Počkaj, si to pre istotu zoberiem. Ja si to pre istotu zoberiem. Dúfam, že detko babka nevyliezla. Ísť koleso! Ešte jedno koleso nájsť. A vyhrali sme. To bude podľa mňa tej pivnici. Ľudia, hej. Dávaj si to, je ti dobre, hej? Áno, je mi dobre, smakný. Áno. Prepáčte ľudia, moja mama zase robiť scénky. Také. Šmaria, ale to koleso tam je, takže ideme rýchlo do pivnice. Poďme na tých boktov, že ste dali toto. Pivnica. Zase klika. Koleso, fakt? Tu je. Yes! Dúfam, že toto je posledné koleso, aby sme zdrhli. Poj. Keď sa nám videla kamera. Toto. Jedno koleso. Nevral, že potrebujeme tretie. To neveral, prosím.
Jest! Jest! Mam benzín už! To je tam benzín už. Kľúče od auta. Nastupuj! Jest! Vamos! Jak chcete pokračovanie, dajte, ako sa video 3 lajky a budete pokračovanie. Zatiaľ čaute!